Ja neviem, ja nemám adblocker, ale asi sa nezobrazia podľa mňa. A čo som teraz pozeral nejakú štúdiu, tak okolo 40% vychádza v priemere na jednu krajinu. 40% používateľov. Ja tomu neverím. Neveríš? Mm. Ale určite nejaké percento tam bude a ty teda... Ty to používaš? Nie. Ja nepoznám, <laughs> ja nepoznám nikoho, kto by to požal. Nepoznám samozrejme, ale ja iba z počutia, ale že ne, nemyslím si, ne, samozrejme, že nechcem to subjektivizovať, že by som mm. akože bol nejaká vzorka, ale podľa mňa to je prehnané. Ja si neviem presne, že každý druhý slovak by používal adblocker, lebo to kopec ľudí podľa mňa nevie, že to existuje, ani to nevedia nainštalovať. OK, ale zober A... si, že keby to bolo len 10%, tak už tých 10% žiadna konkurencia reklamou neobsiahla, ja som prvá v organike, tak super, nie? Áno, to akože z tohto pohľadu akože určite. No, ale neviem, že či by som sa na to spoliehal, že tak niektorí, ktorí majú adblocker. Proste tá prvá pozícia stále má nejaký, nejakú dôležitosť. A to nie je samozrejme len to, koľko ľudí sa preklikne, ale má to aj nejaké iné nadväznosti typu, že tam získavam nejakú nejaký everness, alebo proste nejakú viditeľnosť mm. tam mám na, na relevantné témy. Takže nemyslím si, že by to bolo také, že to nie je zaujímavé. Chápem marketing obedu, 30 straviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Pasta Prvá pozícia v Google. Je to ešte dnes zmysluplný cieľ pre online marketing? Prvá pozícia v Google. Je naozaj prvá, keď ju predbieha reklama? Prvá pozícia v Google. Koľko to bude stať a koľko to bude trvať? Prvá pozícia v Google. Je dosiahnutelná aj pre malé firmy? Na tieto otázky sa dnes budem pýtať môjho kolegu, senior konzultanta Jana Laurenčíka. Moje meno je Katka Duniková a som konzultantka Basta Digital. Sledujete reláciu marketing obedu. Ak sa vám páči, odporúčte ju vašej kolegyni alebo kolegovi. Za každú spätnú väzbu budeme vďační. Janči, vítaj v relácii marketing obedu. Ďakujem pekne za pozvanie. Vždy som dúfala, že ma pozveš ty sem a nakoniec pozývam ja teba. <laughs> tak možno sa stane aj v opačnom garde. A už to nepotrebujem, už som tu. Keď sa budem chcieť baviť o tom, ako sa marketérka vyrovnáva s materskou, tak vtedy ťa pozvem. Dobre, dobre, tak uvidíme, či dáme takú tému. A hneď moja otázka z úvodu, prvá pozícia v Google. Či je to legitimný cieľ pre značku? Myslím si, že áno, kvôli tomu, že vlastne to vyhľadávanie Google je v tom digitálnom svete špecifické. Máme milión všelijakých možností, kde môžu vlastne značky sa snažiť zobraziť pred svojich potenciálnych zákazníkov. A to vyhľadávanie je zaujímavé tým, že vlastne ľudia tým, čo vyhľadávajú, tak vlastne ukazujú nejaký, nejaký konkrétny záujem o nejakú tému, alebo oblasť, alebo v niektorých prípadoch službu, alebo produkt. A to vlastne robí to vyhľadávanie podľa mňa zo seba taký unikátny digitálny kanál, že to cieľenie na relevantných ľudí je tam podľa mňa Neviem, či nie aj, že takmer vlastne najlepšie, najpresnejšie. Rozmýšľam, či ešte je nejaký taký kanál, ktorý by nám umožnil až tak vidieť do mysle toho používateľa. No ja som na to, na to myslel tiež, keď som to vyslovil teraz, že či nepoviem nejakú blbosť a vlastne jedine, čo mi napadlo, čo je také podľa mňa dosť podobné, je, keď niekto sofistikovanejšie pracuje s remarketingom. To znamená, že vie, kde ten človek bol, na akom webe, na akej podstránke, koľko tam bol, či si naozaj ten kúsok obsahu čítal, či sa niekde preklikol, to isté sa dá robiť zrejme aj s videami, čiže či si nejaké video pozrel a tak ďalej. Čiže to je z hľadiska presnosti cieľenia podľa mňa tomu blízke, ale to vyhľadávanie si myslím, že stále má trochu vlastne návrh, že vidíme tam presne to, čo vyhľadával a vieme odhadnúť, že čo vlastne očakával, že uvidí. Rozmýšľam zase v dnešnej dobe GDPR, veľa takýchto dát aj tak strácame, že jedni na svojom webe podľa mňa vieme získať m, tú informáciu o správaní až takom podrobnom. No to zachádzaš do témy, v ktorej hej. ja som nejaký extra odborník, nie že by som o tom nevedel nič, ale toto GDPR versus akože to, čo nám ostalo z tých dát, tak to nie je úplne moja najsilnejšia stránka, takže neviem, ale minimálne to tak si bolo s tým remarketingom. Okay, tak a spomínal si teda kľúčové slova, na aké by sa mala konkrétna značka zamerať? Mm, no to je dobrá otázka a podľa mňa aj veľmi ťažká, ale z mojej skúsenosti, keď niekto začne uvažovať nad vyhľadávaním Google ako nad uh, nejakým marketingovým kanálom, kde sa chce vlastne dostať, tak väčšinou každému ako prvé napadnú také tie najprioritnejšie, alebo také tie, také tie kľúčové slova alebo výrazy, ktoré najviac a najlepšie charakterizujú ten produkt alebo službu, ktorú ten človek teda poskytuje alebo predáva. To znamená, že keď niekto predáva elektrobicykle, tak povie, tak OK, tak chceme tam byť na elektrobicykel v množnom čísle a možno e-bike. ale tých slov ktoré sú zaujímavé, je, je hrozne veľa. A zrejme sa aj o tom budeme ďalej baviť, že akého typu vlastne sú. Čiže by si nesúhlasil s takým klientom, ktorý by povedal, že stačí, aby som sa zobrazovala na svoj brand, že to už je moje SEO pokryté. No to považujem za samozrejmosť, hoci to nebýva úplne v 100% prípadoch tak, A, ale že to je podľa mňa aj také, že keď niekto nerobí niečo veľmi zle, tak sa na svoj brand umiestňuje v Google na prvom mieste tak či tak. Potom sú akože, sú aj také požiadavky a veľmi rozumné, že niekto chce, aby na ten svoj brand sa zobrazoval povedzme na prvej pozícii v Google so svojím webom, potom chce, aby tam niekde veľmi vysoko figuroval povedzme výsledok, ktorý bude smerovať na ich, na Facebook stránku tej značky. A možno, že tam chce mať nejaký link v tých výsledkoch vyhľadávania veľmi vysoko na LinkedIn tej značky a tak ďalej. To znamená, že chce, aby tam proste podstatná časť tých výsledkov na prvej strane, čiže v tej prvej desiatke, tak vlastne boli tie jeho uh -huh. buď vlastné, alebo nejaké vlastné kanály, alebo teda nejaké podporné, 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 sociálne siete a tak ďalej, tak ďalej. Mne ešte napadlo možno opačne, že pokiaľ sa na ten brand nezobrazujem, tak viem, že je nejaký problém a pravdepodobne technického charakteru. Áno, áno, masl... ale býva to tak, videl som to už niekedy a to je samozrejme je to veľká chyba. V Basa Digital máme úspešnú prípadovú štúdiu nášho klienta Baliarne obchodu Poprad. Naši poslucháči a diváci budú poznať asi pod značkou Popradská káva, Popradský čaj. Tak si môžeme kúsok našej prípadovky pustiť. Na 80 z 2000 vybraných tém je dnes web popracké.sk číslom 1 v organických výsledkoch Google. Ľudí zaujíma, ako si pripraviť zalievanú kávu, turka, moku, kapučino, lungo, tekvicové latte, café latte, latte macchiato, írsku či alžírsku kávu, čaj latte, dopio či dokonca cold brew chcú vedieť, ako si napeniť mlieko alebo upiecť kávové pralinky. Ako tá mamina robila bazový, levandulový, šípkový, čilipový čaj a sirupy. Web uh, SK sa umiestňuje na to pozíciách uh, na rôzne kľúčové slova, napríklad teda kapučino, kafe, a tak ďalej. <kým> Ale teraz, keď si to zoberiem z pohľadu toho používateľa, mám doma kávu z Cafe Pointu, chcem si zrobiť kafe latte, alebo mám doma kamarátov, ktorí uh, sa so mnou hádajú, že ako sa robí lungo, zadám to do Google, vyhodí mi teda stránku SK. prečítam si teda ten návod, potvrdím si svoj názor. A čo to teraz pomohlo tomu popradskému? Začnem kupovať od nich tú kávu v že zrazu ich bude mať rada, alebo ako to funguje? No v úvode si sa pýtala, že, že na aké kľúčové slova sa tá značka má zobrazovať a hovorili sme o nejakých takých týchto to sú že produktové, čiže alebo nejaké definujú nejakú tú kategóriu alebo brandové, no ale tých relevant, relevantných kľúčových slov pre značku tak býva relatívne veľa a v tomto prípade sa web Popradské SK, kde sa vlastne predáva popradský čaj a popradská káva, umiestňuje naozaj na, na podľa mňa až stovky kľúčových slov, ktoré môžu na prvý pohľad vyzerať, že sú vlastne dosť ďaleko od nákupu, čiže sú to názvy typov káv, alebo nejaké No, typov, alebo druhov, čo ja viem, čo to je, proste te kapučino a tak ďalej. No a určite, že ne, nemáš, nie, nie je klient, ani my nie sme takí naivní, že si myslíme, že niekto, kto komu my pomôžeme, ako sa taká káva pripravuje, takže si ju hneď od nás kúpi, ale hm, byť prvý v Google na takéto témy pomáha tej značke, že si vlastne buduje v tej téme nejakú autoritu, čiže ja ako značka, alebo tá človek, ktorý sa snaží v Google dostať na prvé pozície, tak si môžem pomyslieť o tom človeku, čo hľadá rôzne druhy káv, že to asi bude niekto, kto tú kávu má rád, pije ju a možno, že je taký fanšmeker, že si pripravuje rôzne druhy kávy aj doma, čiže nechodí len po kaviarniach, ale chce si doma pripraviť. Možno, že má nejaký kávovar, možno, že má aj to, takú tú vecičku, čo neviem, ako sa to presne volá, ale to je to, čo si taká tam malička, čo si udáš na sporák a tam sa ti to nejako, niečo sva udeje a vypadne z toho kávy. Ja, ja kávu nepijem, takže sa v tom nevýznam. Koťogo sa to volá, nie? Niek tak No. Čiže niekto, kto hľada takéto veci, tak nám vlastne tým svojim správaním, že to vyhľadáva o sebe hovorí, že sa o kávu zaujíma, že ju pije. Mm -hmm. No a ja keď kávu predávam, tak môžem tento moment využiť na to, že sa vlastne stanem autorita. A nielen tým, že sa tam ukazujem, čiže ma tam vlastne stále vidí a sa to nejako vrýva do jeho hlavy a mysle, ale vlastne vyhľadávanie Google funguje tak, že na tých prvých pozíciách sa ukazujú tie... Najlepšie výsledky, Nie, nie nechcem to povedať, že objektívne najlepšie, ale de facto podľa nejakého algoritmu, ktorý Google používa. Hej, a on, tam je milión všelijakých parametrov, ktoré to ovplyvňujú, tie výsledky, ale de facto to je tak, že keď, nejak, keď ľudia, ktorí niečo nájdú v Google, z, z toho výsledku nespokojní odchádzajú naspäť do vyhľadávania a klikajú na nejaké ďalšie, tak to Google detekuje a také weby, ktoré neuspokoja tú potrebu, tak posúva nižšie a také, ktoré uspokoja, tak posúva vyššie. To znamená, ten, kto je prvý, má najlepší obsah. No a uh, v tomto prípade poskytne pridanú hodnotu, niekto má nejaký problém, hľadá, ako sa pripravuje nejaká konkrétna káva, značka mu ten problém pomôže vyriešiť, to znamená, že poskytla nejakú pridanú hodnotu a ten človek si môže zapamätať, že tak minule som našiel tento návod na prípravu kávy na webe popradské To znamená, že keď budem na skúšať možno, že ako sa robí káva, pardon, ako sa robí káva cold brew, tak proste možno tiež nájdem na tom istom webe. Takže si ten človek môže takto vytvoriť vlastne s takou značkou vzťah. Napriek tomu, že tam možno nič nekupuje, ale možno, že keď bude potom kupovať babke kávu na, na, nejakú, na nejaký Deň Matiek, darčekový kôš, tak tam možno, že pribali zrovna po pracku a keď bude možno, že iný človek vyberať, akú kávu budú piť v kancelárii, povedzme nejaký office manager alebo office manažerka, tak si povie, OK, no ja si doma možno kupujem nejakú super exkluzívnu drahu, ale povie tak, v kancli nám úplne v pohode, postačí takáto káva, ľudia budú mať radi, čiže si možno, že vyberie ju v inej situácii. Takže tak. A ešte aj naši PVC sa potešia, že majú dobré publika na remarketing. Áno, áno, samozrejme, že tí ľudia, ktorí tam prídu, tak my o nich vieme, že majú radi kávu. Už ako s nimi naloží potom tá značka, mm. to už je samozrejme iná pesnička. Jasné. A my, Basta Digital, radi rozprávame o Avinášovom lieviku zákazníckej cesty, Seafing Duker. Myslím, že už si to tu párkrát aj spomínal. Určite. Keď sa teda pozrieme na tento model, ktoré kľúčové slova máme obsiahnuť z ktorej oblasti? Kaž všetky štyri máme obsiahnuť, alebo ako to funguje podľa teba? No, ja si myslím, že organická návštevnosť mm, je relevantná vlastne v, asi vo všetkých fázach see, think, do, care. Počkať, akože aj vo fáze care, keď poviem napríklad alza reklamácia, tak aj tu chcem niečo robiť s organikou? Určite hej. A väčšinou toto riešia firmy, až keď všetko ostatné je vyriešené, alebo... Care fazu v organike. Takýmito detailami sa zaoberajú firmy, ktoré sú možno, že skôr väčšie. Ale určite aj vo fáze care je organické vyhľadávanie alebo organická návšteva dôležitá, pretože keď niekto hľadá to, čo si povedal ty, ako je Alza reklamácia, tak značke by malo záležať na tom, že vlastne pošle tých ľudí presne tam, kam chce, čiže na Alze na nejakú konkrétnu podstránku najvhodnejšiu na to, keď niekto chce niečo reklamovať a, a podobne. Takže aj vo fáze care, vo všetkých fázach, aj vo fáze si, vo fáze si špecificky kvôli tomu, že fáza si to je tá najskoršia, tá naj, najväčšia v zmysle toho, že koľko ľudí do nej patrí a vo väčšine prípadov v tej si fáze sa neoplatí takmer žiadny iný kanál využívať, pretože keby sme tam, keby sme chceli na tie najvšeobecnejšie kľúčové slova zobrazovať, povedzme, že reklamu vo vyhľadávaní, tak nás to vyjde draho a vo výsledku tí ľudia ešte v tej chvíli možno nie sú pripravení si niečo objednať alebo nakupovať. To znamená, že sa nám tam ani úplne oplatí pchať nejakú reklamu, ale organické, organické, organická návštevnosť e, z toho dlhodobého hľadiska vyjde na zlacnejšie, pretože raz sa tam dostaneme a potom sa tam stačí len udržiavať na nejaké prvé miesta a, preto aj vo fáze C. Čiže v každej fáze mm -hmm. je SEO a organika zaujímavé. Povedal si teda, že vo fáze C by to bolo drahé dať platenú reklamu. A tak potom ako je to s tou celkovou investíciou do SEO, do toho organického vyhľadávania, keď teda hovoríš, že platená by bola drahá, SEO nie je drahé. Koľko treba dať do toho peňazí, aby sa to oplatilo? No to je ťažká otázka. Um, ani na to neexistuje nejaká odpoveď, že nejaká presná suma, že teraz treba si vyhradiť 10 tisíc eur alebo niečo také, ale skôr, uh, ako nad tým premyšľam ja, je, že by som to porovnával s mediálnymi nákladmi, ktoré by som vlastne investoval napríklad do reklamy vo vyhľadávaní, čiže um, tá investícia do SEO je dlhodobá, pretože keď si raz nejaké pozície keď raz nejaké pozície nadobudnem, tak ich len tak ľahko nestratím. Samozrejme, keď som vo vysoko konkurenčnom prostredí, tak musím robiť niečo, aby som si ich udržal. Ale z hľadiska udržateľnosti je tento, je to to ako investíciu. A koľko do toho treba dať? No, ideálne mať na to pripravený rozpočet, čiže nie je len čakať, že tak povedzte mi, koľko stojí SEO, lebo SEO to nie je nejaká, nejaká komodita z môjho pohľadu, že tak že to stojí nejakú presnú sumu, ale do SEO sa dá zmysluplne investovať aj aj nízke počty hodín v odzovkách, alebo človeko hodín, ale aj zmysluplne sa dá investovať aj vysoké. To znamená, že keď si niekto vymyslí, že chce vytvoriť nejaký kontentový portál, čiže nejaký portál, kde bude veľa obsahu, a chce pokryť veľmi širokú tému, tak potom sa oplatí do toho investovať veľa času, energie, peňazí, aby to netrvalo proste 10 ročie. Ale keď niekto chce, povedzme, že fine-tunovať nejaké, nejaké, výsledky, že chce, aby sa, povedzme, že v organických výsledkoch začali zobrazovať emojis a tunovať možno, alebo tuniť, alebo vylepšovať nejakým spôsobom popisky vo výsledkoch vyhľadávania a tak ďalej, tak to sa stačí robiť možno aj s nižšou energiou. Čiže na to správna odpoveď alebo presná suma na to neexistuje a do pomeru by som to dával možno že s tým, že do platené reklamy vo vyhľadávaní, keď, keď začnem do toho nalievať peniaze, tak v momente, keď uh, prestanem, tak zmiznem. Mhm. Kdežto, keď v organike nadobudnem nejaké pozície, teda to sú tie neplatené výsledky, ale to neplatené vždy akože pre mňa je také s úvodzovkami, lebo aby som sa tam dostal, tak musím niečo robiť, čiže niečo na to bude stať. Tak tie sú z dlhodobého hľadiska vlastne lacnejšie. Teraz uh -huh. mi napadá, občas sme aj klientom navrhovali, keď sme si neboli istí, či dané kľúčové slova budú mať pre nich nejaký efekt, že začať najskôr PPC kampaňou, skúsiť tie kľúčové slova, či vôbec budú relevantné pre tú našu cieľovku, ktorú potrebujeme a až následne začať optimalizovať. Áno, ja si myslím, že som v našej agentúre bol prvý človek, kto túto myšlienku sformuloval, lebo som, si, lebo som sa bál to riskovať. Totiž to, pri SEO, keď začneme niečo robiť a chceme dosiahnuť pozíciu na nejaké aspoň stredne konkurenčné témy, tak väčšinou to je proste v horizonte mesiacov a trvá to možno 6, 9, 12 a tak ďalej, aj viac. Mesiacov. Mesiacov. Možno, že aj rokov, neviem. Ale, ale je super vedieť, že čo sa asi udeje, keď budem na tom prvom mieste. To znamená, že je veľmi rozumné vyskúšať nejaké témy, ktoré by sme, kde by sme sa chceli organicky zobrazovať na prvej pozícii, vyskúšať ich proste v reklame, pozrieť sa, čo to robí. Teraz by som nepovedal len, že no okej, okay, nič sme nepredali, tak to je blbé, blbá téma, lebo to niečo robí. Ten človek, ktorý na to klikne a príde, tak... Um, možno strávi na tom webe zo pár minút, možno sa niekam preklikne. My by sme mali vedieť, že čo urobil, čo sme čakali, že urobí. Možno, že veľakrát nám bude stačiť, že vôbec zotrval, možno, že sa prihlásil do newslettera, možno, že niečo lajkol, like možno, že sa preklikol na náš Facebook a tak ďalej. Existuje veľa metrik, no, ktorými sme si to mohli zodpovedať, ale vlastne tá reklama nám v tomto príde vhod, lebo vieme rýchlo zistiť kvalitu na všelosti, ktorá cez nejaké témy chodí. Nie je to vôbec ľahké odhadovať ten zámer, pretože my sme sa tu bavili o tých typov, typoch kávy, ale tam sa to možno ľahko uhadnúť dá, že keď niekto hľadá proste nejaký typ, neviem, či to správne celý čas hovorím, že to je typ kávy, lebo, lebo možno že hej nie je to odroda, ale je to typ, ale že de facto, ja by som, keď vidím také kľúčové slovo, čakal, že niekoho zaujíma tá príprava. Ale keď som v minulosti videl e, tému alebo kľúčové slovo zelený čaj, tak som si myslel, no tak keď niekto hľadá zelený čaj, no tak si ho chce asi kúpiť, čo asi bude chcieť iné, ale v skutočnosti to veľakrát býva rôzne. Mm. Pri tom zelenom čaji to mám v v pamäti ako dobrý príklad, pretože e, zámer ľudí, ktorí hľadajú zelený čaj vo väčšine prípadov býva, že aké má účinky, aj pozitívne, aj negatívne. A, a ten zámer, že čo ľudia vlastne chcú vidieť, keď niečo hľadajú, tak sa dá zistiť, keď si pozrieme tie prvé 1, 2, 3 výsledky v Google a vidíme, že čo za typ obsahu tam je. Ak tam vidíme, že tam je rovno produkt v e-shope, tak vtedy asi, že sa tam umiestňujú proste produkty na tých prvých pozíciách, tak vtedy človek chce asi nakupovať, lebo proste také výsledky Google ukazuje, to znamená, že také uspokoja tú potrebu zo všetkých minulých skúseností toho algoritmu a tak ďalej, nechcem znieť príliš komplikovane. Ale keď tam vidíme nejaký informačný obsah, alebo nejaký edukačný obsah, tak vtedy ten zámer je zase iný, že nechce nakúpať, chce sa edukovať a, a tak ďalej. Keď tam vidíme, že tam je na prvej pozícii rovno videovýsledok, tak vtedy ten preferovaný format obsahuje video, lebo už to proste ten algoritmus vie, lebo ľudia, ktorí to hľadali, tak aj tak sa preklikávali na videa. Tak. Keď sa vrátime späť k tej teda prvej pozícii v Google, ona nie je v skutočnosti prvá, tá organická, je tam najskôr tá reklamná. Tak je to vôbec zaujímavé sa snažiť dostať na tú prvú organickú? Súhlasím, že to, to je úplne inak, ako to bolo v minulosti, pretože pamätám si, že si nad organickými výsledkami neboli žiadne reklamy, teda neboli tam pôvodne vôbec žiadne reklamy mm. vo výsledkoch vyhľadávania, potom pribudli nejaké reklamy, ktoré, ak sa nemýlim, tak boli v pravom stĺpci a boli bolo dve. Dávno. Bolo dávno. Potom ich tam postupne bolo viacej ako dve, potom Google sa zadúšal, že nikdy nebude nad organickými žiadna reklama a teraz je tam, sú tam štyri a potom sú ešte pod výsledkami ďalšie, neviem koľko, štyri mm. a, a teda, čiže tam tej reklamy je veľa, no ale ja by som sa pritom pozeral na to, že koľko ľudí sa vlastne na tú prvú organickú pozíciu preklikne, napriek tomu, že tam sú tie reklamy. A ak sa nemýlim, tak asi to nie je úplne, že číslo, ktoré je e, stabilné alebo spolahlivé pre všetky situácie, ale myslím si, že aj keď sú tam 4 reklamy, tak percento ľudí, ktorí sa preklikne na prvú organickú pozíciu, býva minimálne 20-30%, ak nie aj trochu viacej. Mhm. Čiže to je tá odpoveď. Ak to je dosť e, z tisíc vyhľadávaní, 20-30% sa preklikne na mňa, keď som prvý, tak potom e, zmysel má. No ale okrem tých takých tých klasických organických výsledkov sa zobrazuje aj šeličo iné, čiže to nie sú len reklamy, ale aj všelijaké, ako som brával videá, hm. obrázky. Čo sa týka tých reklam, množstvo používateľov má aj túli typu adblocker, nainštalované, tak predpokladám, že tým ani tie reklamy sa nezobrazia. A stále sme spomínali len také väčšie značky ako Popracké, Alza a podobne. A otázka, možno určite nás počúvajú aj nejaké menšie značky, bo tá ľudia z menších značiek. Má to aj pre nich zmysel? Riešiť sa ju. No paradoxne to bolo tak... E, a zniem ako pamätník, ale, <laughs> <laughs> ale ja si myslím, že pre uvedomenie toho, čo tá prvá pozícia v Google znamená, to pomôže. Že paradoxne riešili prvé organické pozície v minulosti skôr tie menšie značky ako väčšie značky, pretože tie väčšie ten kanál nepovažovali za nejaký extra dôležitý. Čiže v minulosti sa naozaj na veľa dnes aj veľmi konkurenčných tém zobrazovali skôr menšie firmy ako väčšie. Uh, lebo boli dostatočne dynamické, možno, že mm. vedeli to SEO zase nie je úplne, že nejaká raketová veda, čiže vedeli si ten web upraviť z technickej stránky tak, aby sa zobrazoval, získať nejaké spätné odkazy a tak ďalej. No a potom ale tie väčšie značky, keď už si toto všimli, alebo keď už možno, že aj viacej kládli dôraz na, na celkovo na digitál, tak už začali riešiť vlastne optimalizáciu pre vyhľadávače aj oni. A dnes to je také, že, že už neviem si predstaviť, že v ktorej oblasti by to bolo tak, že by sa na tých prvých pozíciách neumiesňovali tie, tie najväčšie značky na trhu v tej konkrétnej oblasti. Ale stále si myslím, že aj pre menšie značky je organické vyhľadávanie zaujímavý kanál, pretože... Aj keď sa možno nebudú umiestňovať na nejaké veľmi konkurenčné slovo, ako povedzme, že neviem, hypotéka alebo niečo také, mhm. lebo to už je tam proste naozaj obrovská konkurencia a bojuje, bojujete s oveľa väčšími rozpočtami a týmami špecialistov, ktoré sa snažia, aby tam boli prví. Ale vždy sa dá nájsť nejaká, nejaká menšia téma alebo kľúčové slovo s menšou hľadanosťou, kde sa vlastne tá značka dokáže, aj tá menšia dokáže dostať možno, že si nájsť niečo veľmi úzke, relevantné, čo ušlo pozornosti tým veľkým a tam sa môže dostať na prvé miesta, čiže si myslím, že to je zaujímavý kanál aj pre menšie, aj väčšie firmy. A ja mám takú jednu vec, čo som v minulosti na čom sa to ešte možno, že dá troška demonstrovať a počiarknúť, že to bolo niekedy pred Vianocami a tesne pred Vianocami, ja som chcel spraviť sám zemiakový šalát a som si to dal do Google a som si povedal, jaká to je hamba, že proste Hellmann's není na prvom mieste. Že keď toľko, lebo zrovna som videl v telke reklamu na Hellmann's a som si povedal, že tak majonéza sa pri tom zemiakovom šaláte používa, hej, niektorí si samozrejme vyrábajú sami tú majonézu, mm. ale som si povedal, že aký by to bolo super, keď tam bol Hellmann's, že, že už keď investujem toľko peňazí do nejakej televíznej kampane, možno nejakej veľkovyprávnejšej videokampane, tak mi to príde, že to už by som si v tom rozpočte našiel tam proste 5000 na to, aby som sa dostal na majoneza na prvé miesto s mojim webom Helmans. Proste, že nemôže to byť taká veda. Čiže prečo som to povedal, že to je pekná ukážka toho, možno, že dneska to je inak, len mm. to si pamätám, že to tak bolo možno pred dvoma rokmi, že je pekná ukážka toho, že e, Veľa tých tém tým veľkým značkám proste uniká, lebo to v ešte v niektorých oblastiach možno nepovažuje za dôležité. Takže aj menšie firmy si ja vedia. Som počula v podcaste Buzzworlds, kde v podstate tá téma skončila, že SEO nie je až také dôležité. Tak na jednu stranu ma to nahnevalo, že vlastne vidíme, že aké máme super výsledky s tým a má to zmysel, ale na druhej strane si hovorím, však dobre pre nás, lebo tým pádom menšia konkurencia. Klienti, ktorí sú u nás, tak majú oveľa vyššie šance, ako keby teraz celé Slovensko alebo celá marketerská scéna začala riešiť len organiku, takže dobre pre nás. Áno, súhlasím. A dobre, poďme sa trošku pozrieť aj na to meranie, že teda akým spôsobom môžeme merať uh, tú našu snahu o získanie prvej pozície Mm, tak už som to podľa mňa trochu naznačil. A... Niekto sa pozrá vyslovene na pozície, čiže meria to, že ako sa to darí, ale ja si myslím, že, že to nie je úplne uh, to najsprávnejšie, pretože tá investícia do seba by mala mať za sebou nejaké rácio, že ja to robím kvôli tomu, aby napríklad uh, popracké, čiže um, popracká káva, popracký čaj, aby sa stali autoritami v nejakej téme. Tá téma môže byť naozaj, že nemusí byť vyslovene, že prudko blízko tomu biznisu, že teraz akože, že môže byť nejaká, ktorú rieši tá moja potenciálna cieľová skupina. No a teraz, keď sa chcem stať autoritou, tak môžem to dosiahnuť rôznymi spôsobmi, v tomto prípade to uh, veľmi legitímny spôsob a často využívaný uh, je aj content marketing a teda keď tvorím nejaký obsah, robím ho dobre, tak sa môžem umiestňovať v Google, tak ako sme to ukazovali v tej našej prípadovej štúdii. No a mňa potom nemusí úplne, že zajímať vyslovene len pozícia, ale skôr ma môžu zajímať nejaké také niž, metriky nižšej úrovne, ktoré hovoria o tom, že či tí ľudia to, čo tvorím, či to konzumujú, čitajú, pozerajú, s tým nejako interagujú, či im to prinaša nejakú pridanú hodnotu, či si to napríklad, neviem, bookmarkujú, aj to sa dá určite nastaviť v Analytics ako konverzia, či si to tlačia v nejakom prípade, hej, keď to je, povedzme, nejaký obsah, ktorý si ľudia môžu vytlačiť, povedzme, že keď to je možno, ja neviem, cvičebný plán na cvičenie, tak si ho možno niekto vytlačiť, lebo nechce proste pri notebooku byť, alebo to je možno recept, tak si ho možno tiež niekto vytlačí, aby si nezabrizgal celý notebook, keď bude pozerať ten recept a tak ďalej, alebo si tam vytlačí možno nákupný zoznam a tak ďalej. Čiže tých spôsobov, ako sa dá merať efektivita obsahového marketingu je veľa a ja by som si mal vytvoriť nejaký mix takýchto metrík a vyhodnocovať, či ten obsah vlastne funguje a či sa mi darí, aby ho konzumovalo stále viac a viac ľudí. No a v druhom slede potom, samozrejme, môžem sa pokúšať merať to, že či takéto publikum, ktoré som ja vďaka prvým pozíciám v Google získal, či má nejaký spôsobom dopad aj na biznis, ale to nemá byť také, že teraz automaticky. Že teraz to publikum, čo som si ja vytvoril, tak proste budem rád, keď začnú nakupovať. To tak nefunguje. Ono, ja preto musím niečo urobiť samozrejme a to, čo preto urobím, môže byť napríklad, že ich môžem uh, remarketovať v rôznych kanáloch, čiže môžem im ukázať potom reklamy, nejaké produktové, súvisiace s tým, čo robia, čiže keď majú radi kávu, môžem im ukázať nejaké supernové vychytávky, fancy hipsterské kávy, ktoré popracká káva robí, lebo oni si možno myslia, že popradská káva má len tie kávy pre naše staré mami a mami a tak, čo nie je pravda. Čiže všeli čo môžem. To už je, ale to je, ta, to je už to marketerské na tom, že ja vlastne musím vymyslieť, že ako tých ľudí, o ktorých viem, že majú radi kávu, ako ich pretavím na svojich zákazníkov. Môžem ich sa snažiť nalákať do môjho newslettera, kde im budem posielať. Teraz blíži sa nám, už neblíži, to už bolo, hej nahrávame, neviem kedy, ale neviem koľka toho je dneska, ale hráme e, so Švajčiarskom, čiže si domyslíte dátum na majstrovstvách hokej, že ja už, že si môžem vlastne vymyslieť to, že napríklad blíži sa nám Valentín alebo Deň Matiek, tak super, kúpte toto, toto, svoje mamičke a tak ďalej. To už je na tom to marketerské, že ako ich vlastne k tomu nákupu nejako dotlačím a mám tých spôsobov naozaj, naozaj veľa. Ešte mi napadá, povedme, že klient chce trošku stlmiť bažety, ktoré dáva do marketingu a povie teda, že vypneme PPC alebo SEO. Čo by si odporučil? To je otázka. To jednak nemáme pripravené, čiže to považujem za veľký podraz. Neviem, to je také, že jedno prináša niečo a druhé prináša niečo iné. Čiže by som vypol to, čo je menej dôležité. Ok, ale však v podstate si aj hovoril, že uh, dlhodobo uh, trvá, kým sa dostaneme na tú pozíciu a predpokladám teda, že dlho bude trvať aj kým z nej spadneme, ak sa tomu nebudeme venovať, že možno preto klienti vidia, že jednoduchšie je vypnúť SEO, ale asi tiež to treba robiť v nejakej rozumnej miere. Tá, ale ako si povedal, že niekedy by to v úvodzovkách vypnutie SEO aj dával zmysel, lebo však akože nič sa zhodne na deň nasa zásadné nestane uh -huh. Čiže pokojne by to mohlo dávať zmysel, ale ani to aj to býva niekedy proste požiadavka, ale mm, super je, keď vie človek, čomu to vlastne prináša a potom sa môže ľahko rozhodnúť, že ktorú z tých vecí vypne. Pri PPC je jedna taká nemilá vec, pri teda online reklame ako takej, kde sa niečo platí za klik, bla, bla, bla mm -hmm. že tam keď platím, tak to chodí, ide a keď prestanem, tak to prestane, vypne to a proste má to nejaký dobeh asi, že si ľudia ešte možno niečo pamätajú a tak ďalej, ale s vypnutím kampani proste vypnem celý ten zdroj. Mm, no. To je zase výhoda PVC, že mm, povieme si, že chceme tam dostať takúto návštevnosť tisíc ľudí tak vieme, že ich tam dostaneme, keď máme na to tie peniaze. No hej, len akože ja keď vidím také tie typy kampaní, že, že mm, na dva mesiace, tak mi to príde také, že dobre, ale že potom, že keď to už raz sme dostali do takého bodu, že to funguje, mm -hmm. tak potom ja nevidím dôvod to vlastne vypínať. Hej? Ale že to už je aj o tom rozmýšľaní, že niekedy najmä, akú, najmä väčšie značky z mojej skúsenosti rozmýšľajú takým tým kampaňovým spôsobom, že tak teraz na jar budeme robiť kampaň na toto. A ja rozmýšľam skôr tak, že... Že keď už raz prídem na nejaký zdroj niečoho, napríklad nejakých lídov alebo nejaký, nejaké zaujímavé návštevnosti, tak mi to príde také, že ale prečo by som niekedy ho chcel vlastne akože vypnúť ten zdroj. Ale to už sme zase trošku za, zabehli do iného a možno, že to je téma na nejakú ďalšiu reláciu. Máš pravdu. Dobre, tak dajme poslednú otázku, moju obligátnu. Čo si dáš dnes k obedu? No, ja si dnes dám obedu asi Áziu, a to je čisto len kvôli tomu, teraz tí ľudia, ktorí to budú sledovať nezávisle od seba dve epizódy, tak to nepochopia. Ale ja som pred týmto nahrávaním nahrával s mojou kolegyňou druhou, Viki, a ona povedala, že ide na Áziu a že teda pôjdeme spolu. Takže ja pôjdem na nejakú Áziu. A ty? No, ja pôjdem asi do Medickej zahrady na Boul. No a do Domčeka. Nie, hey, alebo hey, do týchto karavanov, čo tam je. áno. Ďakujem, že si prišiel. Ďakujem pekne za pozvanie.